Neprešľachtený druh, ako sú tieto moderné hybridné pšenice, ktoré sú robené hlavne na produkciu, aby dávali 10 tón pšenice, najlepšie na hektár. Krásny slnečný deň prajem. Nachádzame sa na poli jednozrnná pšenica Triticum monococcum. Je to najstaršie domestikované obilie, ktoré sa pestovalo vlastne v histórii ľudstva. Záznamy, čo sa dočítate na internete, siahajú až do nejakých 10 až 20 tisíc rokov dozadu, takže kto vie, nikto z nás si to nepamätá. Ono to vyzerá, tie klásky sú také menšie, zrno sa pomerne jednoducho z toho odlupuje. Takto ako ju vidíte, sa napriamo konzumovať samozrejme nedá, lebo ešte je v tých plevách a tie plevy bude treba vylúpať. Tak budeme sa snažiť, máme na to taký stroj, uvidíme, že či sa nám to podarí vylúpať. Výhody jednozrnky sú také, že ona vlastne neprešľachtený druh, ako sú tieto moderné hybridné pšenice, ktoré sú robené hlavne na produkciu, aby dávali 10 tón pšenice, najlepšie na hektár. Táto je neprešľachtená, vrajím, že to je prastarý, najstarší druh pšenice, aký sa pestoval. A veľkou výhodou je aj to, že ona obsahuje iba geneticky 14 chromozómov, namiesto tých moderných hybridných, ktoré obsahujú až 42, a tým pádom obsahuje taký typ lebku, ktorý je veľmi ľahko rozložiteľný. Sa rozpadá už pri tom, ako robíte cesto, má slabú štruktúru. A čo sa dočítate na internete, my ešte s tým skúsenosti nejaké samozrejme nemáme, lebo pestujeme ju prvý rok. Je to čisto ináč pole v ekológii, žiadne postreky, nič tu nebola 5 rokov použitá, žiadna chémia. Predplodina bola ďatelina plazivá, tu sme zadiskovali a do toho sa to zasialo, takže absolútne čistá pšenica, krásna, síce troška zaburinená, ale to poriešime. V peknom prostredí vidíte, žiadne auta, nič. Takže o tom lepku, že ľudia, ktorí majú problémy jesť jedla s lepkom, že ich to nadúva, alebo majú bolesti žalúdka a iné takéto problémy, tak doporučuje sa vyskúšať túto jednozrnku. Môžete ju použiť do cesta, na pečenie, na rôzne účely, akože recepty, dočítate sa akékoľvek recepty na internete. Nachádzame sa v Krpeľanoch, je to pole, to má asi pol hektára, dokopy sme mali hektáre 3. A takáto zahumenková mašina nám to kosí. Jednozrnka má oveľa väčší obsah bielkovín. Nemá toľko sacharidov ako moderná pšenica. Namiesto toho má približne o 30% viac bielkovín, oveľa viac minerálnych látok, takže pre ľudské telo je to naozaj vynikajúca vec. Dúfam, že sa nám to podarí dobre vylúpať. Držte palce. Ako som sa pýtal skúsenejších, tak približne tých 60% čistené, teda vylúpané pšenice by malo zostať po vylúpaní tohto celého zrna. Takže úroda býva od tony do 2 tón. To znamená, že približne nejakých 500 až 1000 kg čistého vylúpaného zrna by mohlo z toho byť. Netuším, koľko bude u nás, tým, že to pestujeme prvý rok. Úroda vyzerá, že nejaká asi bude.
Ako vidíte, tak slamu nebereme z poľa, nechávame ju rozložiť. Takže kombajn slamu reže, bude slúžiť ako zdroj organickej hmoty, ktorú zapravíme znova do pôdy, pretože sem nepôjde žiadny hnoj. A takisto sem ešte dáme pravdepodobne nejakú medziplodinu. To ešte uvidíme, takže organické hmoty na tomto poli, alebo celkovo v našom hospodárení si myslím, že na tých parcelách nechávame pomerne veľa. Keď niekedy to vyzerá ako zaburinené, ale častokrát sú to medziplodiny. Snažíme sa vždycky to nechať takto narezať, aby bola hmota organika do pôdy. No, máme tam aj burinky, no čo? Už to bolo poľahnuté. Pôjdeme to čistiť. Máme odpad, čo bol v jednozrnke. Kostrnky, buriny. Tu je čistá.
pomerne čistá, no není to samozrejme podľa našich predstav úplne, ale dá sa. Tá jednu zrnku máme vyčistenú. Je tu niekoľko begov. Nebol to vôbec jednoduchý proces, tým, že vlastne parcela bola zaburinená, tak sme to museli následne čistiť od buriny a dať to takto do begov. Takže sejba, zber, sušenie, teda čistenie a následne teraz príde najťažší oriešok. Ešte to potrebujeme vylúpať, takže uvidím, či to pôjde na tom našom stroji, ktorý máme na to pripravený. Ak nie, tak budeme musieť zhaňať nejakého dodávateľa, ktorý nám to spraví ako služba. Čo sa týka tejto jednozrnky, tak rozhodli sme sa to pestovať preto, lebo hlavne pozeráme aj na to, čo jeme my sami a chceme si z toho spraviť múku a tým potom aj pliesť domáci chlieb a ešte nejaké ďalšie potraviny, ktoré sa z toho budú dať robiť. A ako ste na tom, vy používate ešte bežnú múku zo supermarketu, z týchto moderných hybridných pšeníc, ktoré sú niekoľkokrát striekané. Ako ono by moc nevadilo, že to je moderná hybridná pšenica pre ľudí, ktorí nemajú problém s lepkom, ale aj napriek tomu proste sú to pšenice, ktoré sú striekané niekoľkokrát. Táto není vôbec, to je vrajme, že v čistej ekológii, úplne bez chémie, tak si myslím, že kvalita tam bude dobrá. Takže čo, pečiete si doma chlieb sami, alebo kupujete si v obchode a ak si pečiete, používate takéto nejaké špeciálne odrody múk, napríklad z jednozrnky, špaldy, z raže. Zaujímajú vás vôbec takéto odrody? Myslíte, že to má výsť nám spestovať? Aj keď úroda je oproti bežnej pšenici možno 5-násobne nižšia, ale zase keď človek to pečivo až tak veľa nie je, si myslím, že ani ekonomicky to nie je také strašné, že sa to dá zvládnuť. A ešte keď si to pečiete doma a viete, z čoho to pečiete, tak si myslím, že to má ešte takú o dosť väčšiu pridanú hodnotu. Dajte vedieť do komentárov, že či by ste radi boli, keby poľnohospodári pestovali viac takéto pšenice, či už sa jedná o jednozrnku, špaldu, dvojzrnku, alebo tieto prastaré odrody, ktoré vlastne sú neprešľachtené a ponúkajú ľuďom oveľa väčší zdravotný benefit ako moderné hybridné pšenice. Ak sa vám video páčilo, budeme radi, ak nás budete sledovať v ďalšom videu alebo v nejakom budúcom. Určite budeme chcieť ukázať, ako sme vyriešili problém s lúpením, lebo to zrnko je také veľmi ploché a si myslím, že bude dosť problém to vylúpať, pretože keď pritiahneme, my máme takú lúpačku, ktorá funguje na princípe stláčania a teda zväčšenia, zmenšenie medzery medzi kameňmi, takže je to spôsob, ktorý je veľmi šetrný a neprehrieva to zrno. Tak on potrebuje mať dosť napresno tú medzeru naštelovanú. A tým, že jednozrnka má veľmi tenký ten obal, tak myslím si, že bude dosť problém z toho hľadiska, že už bude veľmi malý rozdiel v tom, že či to lúpať bude, alebo to bude lámať tie zrná. Takže sám som zvedavý, tešíme sa na to. Manželka už pol roka sníva o tom, ako bude piec z tejto múky nejaký chlebík, lebo celkom ju to baví doma takto si piec. Ja mám noha vytišačky, nie? No vidíš, nevadí, vedie všade blato. Opereme však. Tak zatiaľ asi toľko. Majte sa pekne, ahojte.